Hello, tu Carol a ja vás vítam opäť pri hre SimCity, ktorú som vám už sľubovala. A ja sa strašne teším, že som si konečne našla čas a môžem túto skvelú hru natočiť, takže my predáme cargo, ship, dostaneme za to kľúčik a ideme vyupgradovať nejaké tie domčeky. Toto sme chceli natáčať aj s Flashom. Flash je na lyžovačke, mal nejakú nehodku malú. Nebojte, je v poriadku. A snad sa čoskoro nejak dostaneme. Keď tá loď prepláve, prosím, že nie cez ten ostrov. Dobre prepracované, že tá loďka to opláva. Pápa, lodička. Teda my sa vrátime k našmu mestu. A čo sa deje? Čo je? Dobre. Som zlakla, že nie sú šťastní. Tadám, prská to. No. Neviem, čo teraz robiť. Fakt neviem, čo robiť, takže asi vyrobíme niečo drahé a to bude asi toto. Dáme toto vyrábať a pôjdeme to predávať. Takže dáme vyrobiť. Nie, ďakujem. Fakt teraz ja neviem čo. Ako, kam sa hýbať. Že sa to strašne dlho vyrába a nechcem od žiadnych Číňankov to. By sú nedostatkový materiál. Trvá ich vyrobiť 5 minút. Môžeme dávať vyrábať šroby, nie? Toto vypcháme týmto. Máme za minútu hotové a pôjdeme predávať šrobiky vo veľkom. Ešte ďalšia vec. Nie, toto ešte nemôžeme plniť. To je až level 17. Ja sa teším, keď sa už konečne dostaneme na level 10. Ďakujem. Čo chcete po mne? No a stroh, no dobre, to vám dám za chvíľu. To vám dám za chvíľu. Presne za 18 minút, takže ja to tu asi strihnem, počkám, kým sa bude niečo diať a potom sa ozvem. Drevo nemôžem. Môžem vám ho daj robiť. Dobre, 3 vám stačia. Dám vyrábať takto krásne šrouby a vrátim sa, ak bude niečo zaujímavé. Takže som späť a ako vidíte, všetko sa nám už viac menej dorobilo, takže pozbierame. Poďte sem. Čo? Zrobí si srandu. Tam predám. Gold lister. No. Zoberieme nejaké. Neviem, či sú to gemy, alebo čo to je. Chcú kladivo. Oni chcú drevo. Nech sa páči. Vy chcete plenky. To kladivko. Pomoc.
Počkajte, koľko máme šroubikov. Až 2, wow. Za 80 opásal. Možno sa niekomu zídu. 162 krát 320. Dobre, kľud. A my potrebujeme kladívko a plenky. Ale asi z 0 dreva mi to moc nepomôže. Ups. Asi ešte nejaké drevo navyše bude treba. Určite aj nejaké železo navyše. Na kladivo nemáme materiál. Dobre. Zase ma nič pre vás nenapadá, žiadna aktivita, než zase počkať. Morning coffee. Super, nezviem, že I can see the forest for the trees. Ja nebudem rozoberať, čo chcel. Takýto pekný lesík. Ale ten akoby neexistuje a dosť ma mrzí, že toto tu všetko v budúcnosti musím zastavať. Strašne ma to mrzí. Prepáč, krajinka. Ja chcú drevo. Fakt ešte minútu a pol. Ja idem zatiaľ vyrábať toto a budeme predávať toto vo veľkom. Minúta rovná sa 1. Super. Dobre. To nebudem rozoberať. Nechceme teplých hasičov. Alebo ja nechápem zloženiu vety. A už sa veľmi teším, keď budeme level 18. Musím pre vás natočiť aj z môjho účtu. Lebo Majors Cluby. A mám vytvorený klub. Za myslím, že 50 týchto gemov. Papieroviek. Tak. 10. Všetkých 5. Selneme ich. Takže ja dám robiť kladívem. Rovno 2. To nikdy nikoho neurazilo. A plenky som chcela aj robiť. Jeden, druhý. Myslím, že chce 2, hej. Chce 2 a môžeme ešte niečo predávať. Drevo málo. Železa akurát. Takže asi nič. Za meter dostanem 110. Máme 3 metre. A keď bude treba, dorobíme. Čiže nám sa tu bude ešte... No toto nie to treba. Toto sa nám bude robiť ešte hodinu. A kladiva...
sa budú robiť trošičku ešte dosť dlho. Chcete? Ďakujem. Je, že mesto je plné ohňostrojov. Dobre, že máme hasičov. Jedno. No dobré. Tak. Dáme dorobiť nejaké to železo. Za 162. Takéto pekné škatulky. Má niekto niečo pre nás zaujímavé? To je pre nás dôležité, že to kúpim. Dúfam, že neminú. Super. Máme nejaký darček. Jeden zdarma. Tam potom pridáme. Máš ešte niečo na predaj niekto? Podľa mňa sú blázni. To sú fakt akože ľudia v totálne finančnej núdzi, ktorí predávajú tieto veci, ktoré sa strašne ťažko získavajú. Za to dostanete strašne moc. Keď sa pýtate, prečo to kupujem, tak je to preto, lebo potrebujem zväčšiť storage. Je pekný deň na to ísť do parku, super. Nie. Áno, ďakujem. Si mi chýba jeden. Teraz už máme storage na 60. Ježiš. No, pána božka. Už sa snáď chýba toto. Takže trošku prachy naškrobíme. Už si niekto niečo kúpil. Dobre. Čo má 330, takže okolo celého sveta. Museli by sme za jeden gem, to my nechceme. Dá sa ešte niečo tuto? No, najskôr za pol minúty. A ak vidíte, dane máme 20%, takže 6638 za 24 hodín. Ja neviem. Teraz tu asi moc čo robiť nie je. Keďže toto bude trvať ešte hoďku. Toto ešte 9 minút, či 10 minút dokonca. Až potom môžeme upgradeiť toto. Po tej hodine môžeme upgradeiť toto, takže dáme si drobnú pauzičku a ja sa potom k vám vrátim. Takže som späť a máme tu ďalšie veci. Najprv ideme sprátať peniažky. Tak. A splnil sa mi tu nejaký challenge. Trade and earn. Trade je, mali sme tradenúť
upnúť a získať za to 1000 peňažkov, čo sme urobili. Trade and earn 50 000 pomoc. Tu máme provide parks. My máme zatiaľ 15 rezidenčných zóničiek. S 20 neviem. To ešte neviem, čo je. Takže pozbierame kladívka, toto. A môžeme upgradeovať domečky. Lak. Zase drobný lak. A už sa nám takto stavia domčeky. Tento bude oveľa skôr, lebo tento sa už stáva na paneláčik. A ešte kúsok a máme level 10, čo ma dosť teší. A prišlo len cargo ship. Oj. Za 16 hodín. Takže. Môžeme to vyrobiť. Neviem, koľko toho chceli konkrétne. Jedno. Treba nám lopatu na tú... A toto tiež máme materiál. Na to, že oni toho chceli trošku viac, že? A nie. V pohode. Taký pekný baráčik. Tento je pekný. Máme ďalší domeček. A náš major je v pohode, ďakujem. Páči sa mi, že sú tu nejaké upgradenuté cesty, neviem čo splietal. Ale vôbec tu majú títo obyvateľia mesta, čo bývajú tuto, v tomto dome. Tí, keď chcú ísť z mesta a tento to takisto, tak musia ísť tadiaľto a potom na jednu, na druhú stranu a nakoniec. Čo by sa akože mi nemoc nechcelo. Toto mestečko je odkrojené. Aha, super. Neviem, prečo tu je spravené takto retardovanie. Už môžeme mať solárnu energiu. Ježišmaria. Je to neveľké. Stojí to peniazy, že? My máme 60 000. Stojí 22 000, no super. Vodáreň za 45 000 by som možno kúpila. Za to 55 baráčikov. Akože už nemáme veľkú kapacitu na toto, tak asi investujem trošičku do väčších. Toto vydrží ešte chvíľočku dlhšie. Toto už moc dlho nie, takže tým asi kúpim. Bum! Koľko je? 15 000, to je málo, to na toto nestačí. A toto, to je 15 000, to by sme dostali skoro na nula. To je 22 000. Tú čističku odpadových vôd, tam to máme na dosť, lebo tu máme tú veľkú. A toto ešte nemáme odomknuté. Water base. No dobrá je voda. Teším sa na moje hrané zo 4. A 5 poprdá. Aha. Chcela som vám ešte niečo.
Dúfam, že sa mi ešte podarí vrátiť sa k tomu, aby sme odovzdali loďku. Cargo ship. Máme krásne 30 000 obyvateľov, level 9. To je veľmi dobré. Ja cítim sa bezpečne, že máme požiarníkov. No. Ospravedlňujem sa za normálnych okolností. By som vám dala, ale teďkom ne. Páči sa mi tá animácia tej čističky odpadových vôd. Tie vrtuľky majú peknú animáciu. Dáme takto. No už máme na 73. Takže vodička im teče krásne do domečkov. Nejaké stromečky alebo čo. Neviem, čo to tam majú pred tým domom. Ako vidí, ja som si to takto spravila, tú ulicu takýmto spôsobom. Aby som mala plus minus podobné paráky pri sebe, len tu mi to nejak nevyšlo. Počkaj, tak tieto vymeníme. Tak. Teba presunieme sem. A keď ten by mohol ísť niekam do tejto oblasti, že? Vás vymeníme. No oni teraz po chvíľočku budú trošičku nespokojní. A teraz to už vypadá celkom normálne. Good night and sweet dreams. Dobrú noc a sladké sny. Milá. Mám rád tieto parky. Páči sa mi, ako to je takto v noci vysvietené, ale iba niektoré okienka. Časť ľudí spí a časť je hore. Aj toto hakvečko. Tu nie je nič zaujímavé, bohužiaľ. Aha. To je zdvohnula z jednej z troch. Dáme tak. Dali sme vyrábať materiál na tento upgrade a o čom už sa... No nič. O čom sa ďalej baviť? Myslím, že momentálne o ničom. Vrátim sa k vám, keď tu porobím niečo viacej zase. Tam to už je fakt strašne, budem musieť prestrihávať. Ale snáď to nejak vadiť nebude, keďže toto mestečko vy ste videli prakticky úplne v začiatkoch. No tak toto ne.
vyžadujú ešte viacej. No tak to tu není. Dobre, o pol hoďku sa k vám vrátim. Hlavne, no k vám asi nie. Oj. Asi že teplý, lebo je tu oheň. No, dobre. No, myslím, že už to nebudem zdržovať, lebo sa tu prakticky pozeráte na nič nerobenie a asi vás to moc nebaví, takže vidíme sa potom. Takže som späť. Dobre, lak. A nestihli sme loď. Už je tu. Škoda. Takže zdvihneme dom. Aj toto, ďakujeme, 112. Takže potrebujeme 3 tieto a 2 tieto. Easy. Aha. A dneska je už pondelok. Tie prvé 2 alebo 3 prestrihy boli. To bola ešte nedela. A za chvíľku sme na leveli 10, na čo sa strašne moc teším. Budeme tam presne o minúty. Tu má takýto krásny baráček. Za chvíľku sa nám tu postaví paneláčik. A áno, obyvateľe nie sú šťastní, lebo im niekde vadí cesta. Vadí. Haló? Aha, tu je to červené. Prečo to je červené? Tu nepochopím, ale prečo tu upgradíme aj toto, lebo nechcem mať s tým neskôr nervy. Keď obyvateľov sa to priamo nedotklo, ale čo už? A potom si ukážeme aj ďalšiu hru, ktorá je podobná tejto. Takže to by som tiež mohla točiť. A mám pre vás novinku, budem natáčať Raft, ale nie pre počítač, ale pre Android verziu. A ešte jedna vec od Flash, tento týždeň videa moc nebudú. Teda asi vôbec, lebo Flash je na lyžovačke a není doma, čo dá logiku, že? A ešte musíme ísť Danovi, a nie k Danielovi, že Dano. Bratranec je Dano. SimCity sa nám tu pekne načítava. Už sme u Daniela, pozrieme si peknú animáciu. Aj bez klubu. Takže pokúpime od neho všetky tieto haraburdy. Pozrieme sa mu do hakvečka. Je zaujímavé, ideme dom. Au. Porazím, ak mi to bude chýbať, nie, nechýba. A a level up. Education, transportation,
Nepad. Transparent. Dobre. A stoličky. Môžeme expandovať. A major, máte unlocknuté nové mestské špeciality, neviem čo. A je, že tvoje mesto s tým akoby vzdelávaním alebo transportnými servismi, jak povedané MHD, že budú šťastnejší a zrastie populácia. Toto tu. Porozmýšľame nad tým. Education. Ministerstvo za 40 000. A toto už stojí kľúčiky. A toto je transport. To, aby nemuseli chodiť pešo, ale budú mať bus. Major, máš všetko, potrebuješ nájsť mestské limity. Že nemáš miesta už, potrebuješ ďalšie miesta. Klikni na area sa otvorí pre tvoje ďalšie zrastanie. Už na toto klikneme. Áno, prosím. Toto už nemáme. Čo chcete vy? Dobre, dáme vám to kladivko. Jedna expandovacia zóna na mape. 12 expandovacích zón. A máme challenge. Major. Že sníva o nejakom geniálnom meste. Upgrade 5 rezidentských týchto zón. Vyprodukuj 5 lopatiek. Potom vybrať 2000. Takže tu spravíme v pohode. Dobre. Už by sme s tým mohli začať. Tu mám takýto domček. Posunieme ťa. Tak. A posunieme teba sem. Takže. A ja by som sa vôbec nebála postaviť jeden a druhý nový domček. A chcete stoličku a 7 týchto. Chcete 11 tohoto, ježiš. Predpokladám, že stolička sa vyrába z dreva. To si musíme najprv postaviť toto. Za 8000 na to máme úplne s nadhľadom. Ale nechcem prístav. Netreba aj kladiva šoby. Oh my god. To sa mi už tak strašne nepáči. Ale bude aj horšie. Ježiš, čo kúpime? 1x10. Asi nič. Ďakujem. Aha. No, toto nie. Taký spectator. 3.
3, 6, 9, 12, tak 11. Dáme vyrobiť nejaký šroub. A kladivo máme. Čakaj. Hej. Už potrebujeme dve navyše. A čo chceš ty? Bože. Ako by tu nebolo dosť kladív. Očividne není. Môžeme svedčiť od storič. Aspoň toto. Jaká tá útecha. Takže už máme 70 miest storage. Mám niečo nepodstatné, nepotrebné. Akorát toto nič. A tak budeme musieť... Tak za 150 pridáme jedno. Takže 110 krát 3 330, ďakujem. Nakupujte, prosím. No dobré. Dúfam, že to nikto nechcel. Ma z toho porazí. Ešte som to chcela. Dám upgrade toto. To sa bude robiť minútu. Takže ešte o ničom pokecáme. Chcela som točiť Raft. Bude podobná hra ako je toto. To bude Little Big City. Ako som sľubovala, dneska vo videu som to spomínala, budem točiť ďalej Color Switch. Natočím, dohneme sa takto, ak to bude 5 lajkov, tak natočím pre vás, ako vypadá moje mestečko. SimCity a knižnica. Aha, to prinieslo nejaké triedy do mesta. Takže toto musíme upgradenúť, lebo toto mi zatiaľ nepridáva žiadnych ľudí. A toto sa nám bude robiť ešte 3, 2, 1. Ešte toto sa nám to hneď dorobí. Už sa mi tu musia dorobiť nejaké vecičky na stoličku. A šroubiky, ktoré sa dorobia za minútu niečo. Bude nejaké sprostosti chce. To už si niekto kúpil, to bolo frišké. Niekto bol v núdzi. Tak ja vykupujem trade pod, keď tam je niečo dobré, alebo som v núdzi. Či Global Hackvečko. Nechcem takto dve. Ja si ich potrebujem vyprodukovať. 2 z 8. Potež pán Boh. 6 zatiaľ. Jedna z 2. A my potrebujeme 6, takže potrebujeme presne to máme na 3, 4. Takže takto, keď to dáme robiť, tam budú všetky. No existuje kalkulačka k SimCity. To si asi stiahnem, keďže sa mi to nikdy nechce počítať. Ľudia sú šťastní, máme 23 000 obyvateľov, či 32 000, pardon. Takže
Ježiši, zase ďalšie kakao. Majorgun a... Super! Ale ja nemám z čoho robiť tie stoličky, ďakujem. Už dáme si vyrobiť ešte jedno navyše. A neviem, ako toto video bude dlhé, možno bude prestrihané, ale zase sa k vám vrátim, keď toto dorobím. Takže som opäť späť a vraz som si všimol, že nám prišiel cargo ship. Že nám prišiel cargo ship a... Dobre, to by sme do zajtra mohli. Dnes na stoličku máme akurát matroš. A máme drevo. Dobre. A my budeme potrebovať 8 tohoto. Zatiaľ dáme 2. Kladiva. Takže drevo. Drevo bude zhruba za 3 minútky. Upgradeovaná sa potrebuje. Ježišmaria, s tým je väčší problém. Či nepredáva niekto niečo zaujímavé? No ja to robiť nebudem, potom by som si to vyčítala ešte. A čo chcete vy? Aj vy chcete tú stoličku, že? A stolička sa bude robiť ešte. Ježiši Kriste. No nič, tak ja tam robiť pre istotu viacej dreva. Asi aj tieto kovy. Pretože potrebujeme lopatky, na ktoré budeme potrebovať toto tu. A potrebujeme 2 kladiva, 2 lopatky. No takto díky. Že niekto z vás tu lopatky alebo kladívka. Idem k tebe. Načítaš sa? Nie, nechcem, ďakujem. Zrovna keď to človek potrebuje v úvodzovkách. Tu je niekto rozumný človek. A nie je on moc väčší ako ja. Dobre. Fíha. Koľko tu má tých veží? Jejda Mária.
Ako toľko to veží snad nemám ani v svojom meste, kde mám toho akože level 20. Tak a už nás trápe iba kladiva. Čo je podstatnejšie? Asi kargo. Ešte 2 kladivka a sme doma. Moje nervy. Takže nám treba 4 kladivka. No dobre. Tu dma, hej, tu mám drevo za pár sekúnd. Takže, juj. Našťastie miesta je v storage dosť, aby som to nezakríkla, že áno, poznáme sa. Poď. No, puťa. Som pozerala včera Angry Birds, či dneska, či kedy to bolo. Hej. No v tejto hre je to o tom, ako si to dobre rozplánujete. Keď niečo príliš uponáhľate alebo preženiete, tak to môžete reštartovať. Môžeme ísť ďalej dorábať železo. Tu. 3 železa. No. Takže tu chvíľočku snad ešte počkáte, keď chcete trošičku si to pretočte. Lebo chvíľka. To máme urobené za minútu niečo. Takže tak. Tuto nie je nič zaujímavé. Klubíky. Major's Club. Majorov klubík. Aha. Takže nič. Neinvestovala som vám do toho. To možno niekam potom tým. To bude vtipné mestečko paneláky a strej bude diera. Tam budú také veci ako hasiči. To môžeme ukázať. Tu sú tieto elektrárne, tých je tu asi 1 500 000 druhov. A 12x12, ježiš. Ako lepšie sú tieto. No tu potrebujem univerzitu. Aha. TX. 70 000 obyvateľstva. Dirty je 8, stojí to 40 000. Vodu tu moc toho nie je, tu sú tie omega. Potom tuto zase to je na omegu. Toto máme, potom tie maličké. Maličké sú väčšinou o ničom. Toto je toho dosť, toto je na omegu. Toto je na level 14. Stojí to 63, kapacity to má 70. A je to bez dirty zóny. Potom tu máme hasičákov. Títo sú na V-Tower. A level 22. Títo to isté. Tí sú veľkí. To sa potom ešte unlockne. Títo zase na V-Tower. Že som niečo preskočil. Hej. Toto sú Omega.
Omega Lab, Omega Research Concept a toto je na ten Neobank Bank. A tu máme Omega Residential Building. A proste to sú na tie Omega Resident. To je niečo v budúcnosti. Neviem, čo je zase. Ďalšie tieto, ktoré využívajú Omegu. To sú parčiky. Toto neviem, čo je. Landscape. Education. Tu máme toto tu. High school. A univerzita, akože dík. A univerzita to domýka dosť. Takže to bude treba. Aká je univerzita osa. Odomýka. High school. Blablabla. Takže niečo nepotrebujeme tento grad school. Inak potrebujeme všetko. To sa odmeká na Omega Tube. Na toto ministerstvo oného. Našťastie tu nepotrebujeme nakúpať 200 vecí. Potom pláž, to je celkom v pohode toto tu. Toto na veci budú v queste, myslím. Tu sú nejaké ďalšie veci. Neviem, čo to je. Asi nejaká kultúra. Toto sa mi ľúbi, toto kúpime. Na to level 23 a 700 gemov, no tak to asi nie. Za 10 000. Škoda, ako vypadá to celkom dobre. Predstavte si ma na skle, iba takto SimCity. Nie, gambling sa u nás nebude podporovať. Tu sú pamiatky, to akože nechápem. Tu je ministerstvo kultúry, máme tu šikmú väžu, Big Ben. Toto je tá Brandenburská brána. Nie, toto je ono. Toto je ten víťazný oblúk. Tu máme Empire State Building. Socha slobody. Si akože neviem predstaviť takto sochu slobody, ono. Washington Monument. Haney Castle, to nepoznám. Toto je Eiffelová väža. Toto nepoznám. To tiež nepoznám. Tokyo Tower, to by som mohla poznať. Cornell Dome, to nepoznám. Willis Tower, nepoznám. To nepoznám. A Omega Tower. To ako žiadna pamiatka nie je, ďakujem. A kde sme to skončili? Worship. Dobre, neviem, nerozumiem tomu. Takže toto. Dobre, tak snad jedna neuškodí. Dobre, toto nič. No, dobre, takže čo potrebujeme? A tu sa mi akurát jedna spraví. Potrebujeme drevo.
to upgradeneme. Toto. A príjme stoličku. A tuto potrebujeme toto, no. Takže my tu potrebujeme ešte nejaké toto. Aspoň 7 týchto. To by bolo. A toto video bude mať fakt... To video bude brutálne dlhé, takže... Čo sa vám nepáči? Aha, dobre. Toto bude dosť dlhé, takže asi pre tento diel by som to už ukončila. Z mojej strany je to už všetko. Dajte like, nehambite sa stlačiť ani kliknúť na tlačítko odoberať. Kľudne si napíšte nejaký komentík, či už pozitívny, čo už narobím. Ale tie pozitívne potešia a lepšie hrajú pri srdiečku. A dúfam, že si nájdem čas na ďalší na ďalšiu časť. Veď sú prázdniny, tak dúfam, že sa mi to podarí. Dobre sú. Tak držte palce, nech naozaj ten čas nájdem. Pokúsim sa práve natočiť ďalšiu časť. Ojojoj. Stojí to 77 000. A ja zatiaľ changenem nejaké prázdne tieto. Takže Destor. To by mohlo stačiť. A tak. Takže teraz sme skoro na mizine. Show me. Ja viem. A ako ste si všimli, už ďalej moc tu sa moc expandovať nemôžem, lebo oni budú v tej dirty zóne. To až keď nakúpime tieto tu. Si to prosím otočiť, ďakujem. Nie. Takto. Pekne komíny na jednu stranu. Takže tu už máme také, že na 4. Sa mi ľúbi. A tú stoličku máme za 3 minúty. Takže tu určite bude strih. Ešte rozmýšľam, na čo sa s vami pozrieť na cesty, čo s nimi narobím. To má byť vyťažené, koľko by stál upgrade. Za 3000, no dobré. Tak. Nech sa mi to oplatí až 79 peňazí, to sa mi oplatilo. To mi na čo bolo. Domčeky. Tu sú tie. Tu sú Tokyo zóny. Tu sú tie Omega zóny. London zóny. Parisian zóny. Potom tu máme factories, či shops, či čo to je. Supply store, building, hardware, farmers, market, fundament, to budú najskôr tieto, gardening, fast food restaurant, homes, level 29, to 25, toto už asi mám, toto mám tiež asi už, aj toto už asi mám, faktorisky sú tu tiež naozaj rôzne, toto je pri 150 000 obyvateľov, 80 000,
27 4000 a toto. Potom tu máme také blbostičky. Tu máme letisko. Na to potrebujeme 120 000 obyvateľov. Na toto potrebujeme Cities of Tomorrow. V 30. leveli. Aha, tak tam nejaké vzácne itemy. Nechceme vás rejtnúť. No tuto máme Wood-Tower, to si určite ukážeme u mňa. Aj keď na ňu momentálne nemá materiál. Tuto máme, že Conquest HQ, tu plníte rôzne challenge. Tuto máte kluby, to sme si už hovorili. Potom toto dobre poznáte, naši cargo ship, dock, harbor, niečo tak. Potom toto máme trade depot, pozriem sa, či máme niečo zaujímavé, čo sa dá popredávať. Mentálne sú dosť veci potrebné. A naše, no nie budova. Náš Global Trade Hub. Takže ako áno, kladívko ma zaujíma, ale nie takto. Ježiš, už zasa. A môžeme upgradeovať. A máme stoličku, za minútku máme toto. Takže to snad ešte vydržíte a potom sa už rozlúčime. Čo nie, ďakujem. Tu musím rovno robiť ďalšie. Kladivá deto. Kladivarská zóna. A potom ideme robiť lopaty vo veľkom, keďže... Koľko ich chceš? 5 lopát. Už máme 480, to nič. A ešte dve rezidenčné zóny musíme bum upgradenúť. No tak už iba jedno, takže tu máme jeden challenge rovno hotový. Really? Buď som ja retobo slepa. Obávam sa, že prvé dve možnosti sú správne, tretia je bohužiaľ realita. Takže... Halleluja. Takže prvú challenge máme splnenú. No a akurát sa to musí najprv urobiť. Tak a teraz mi to zobralo, že máme prvú challenge, už to je fajočka. Takže s týmito kovovými plátmi sme na mizine, ale pre dnešok to bude už z mojej strany všetko. Ja sa s vami lúčim, lajkujte, odoberajte, komentujte a čaute.